Čaute ľudia, moje Paddy Games TV a dneska vám poviem, čo je to kamarátstvo. Kamarátstvo je najhlavnejšia vec na svete. Môžete sa kamarádiť so všetkými, úplne aj s cigánmi, iba môžete sa s tými, ktorí vás neokradnú, ktorí vás nepodvádzajú a ktorí sú úplne normálni. Áno, tak. Pozor, koľko hodín. Ja neviem, či vám idú dobré hodinky. 4 hodiny. Dobre. No, ideme na to. Takže kamarátstvo je najhlavnejšia vec, ktorú by mal každý mať. Ja napríklad mám kamarátov najlepších na svete. Z Tábora, z môjho mesta. Bol som ešte, kde som to ešte bol? Ešte v iných mestách. Proste kamarátstvo je najväčšia vec, ktorú každý človek musí mať. Ak nemá, tak si vo veľkých sračkách, ak nemáte. No, kamarátstvo. Kde som to už tak nepočul? Kamarátstvo je najlepšia vec, aká je, kedy chodíte s kamošmi oslavovať, chodíte všade úplne vypáradiť to, úplne všade to chodíte vystraviť. Napríklad, počkajte, teraz. Som tu, počkajte, dám si napríklad kamarátstvo je najlepšia vec na svete, nikoho to aj nebráni predsa a môžete ísť tam. Počkajte. Cítim sa ako schýbla, jedna špinavá izba, energetiaky slídla, garcovka shit, iba hudba vydáva krídla, ja dávam konci nosia podnik, nikto nevesper dýchať, však to žije pod schýza, cítim sa ako schýbla, jedna špinavá izba, energetiaky slídla, garcovka shit, iba hudba vydáva krídla, Takže, ak sa ti video páčil, aj tento song dám. Song sa volá Gleb Garzonka Shit, volume mixtape 2, áno, tak sa volá. No nevadí, ak sa ti video páčilo, hod like, comment, odber. Neprišiel tak rýchlo rozprávať, ale ponáhľam sa strašne, neviem kde. No, asi nejakú kamošovi, nejakú oslavu, neviem. Takže, ak sa ti video páčilo, hod like, comment, odber. A kamarátstvo, nezabúdajte, ak máš kamarátov, si najlepší, ak nemáš, si vo veľkých sračkách. Do mačky! Aj, dobre, čaute. Kamarátstvo, to si zapamätaj, to je hlavné.